Grófka už presne videla, ako jej kvietoček, jej jediná Juliána trpí. Čo robí? Ona trpí. Medzi tými strašnými, povinne nezaočkovanými hrdlorezmi. Jediný, kto však trpel, sme boli my. Fuchtľa. Komu domotala hlavu? Juri, nenaháňaj sa tak! Prv sa zadýchčíš, večer kašleš. Poď sa napiť. Nie som smedný, Tommy. Si smedný. Pakuj sem. No dobre, tak ale rýchlo daj čosi. No. No. Však to je ocot. Ja viem. Ja len skúšam, či v tom nemá prsty Brigita. Vodičky trošku nemáme? Nie. A však si ma volal sa napiť. Nemáš sa naháňať. Juli, Juli, Juli. Chlapi, ja neviem, ako to cítite vy, ale posledné dni len beháme po lese, zbierame odpadky, plasty, vajgle, plechovky, žiadne rabovačky, žiadne znásilňovačky, žiadni českí turisti. Ja nemám koho mlátiť. Presne tak! Šomlóni sa nás pokúša zlapať! Pandúry sú na každom rohu! On sa tu naháňa! Hopa! Napa! Šomlóni vypísal odmenu PPP50 dukátov za každého zvojníka. Veď chce mať protihodnotu. A ja aj tak skutočne nechápem, že tu ten Janošik pobehuje za tou paničkou ako taký nadržaný tetrov. Nejaká Jula, ešte aj blaboce po uhorsky. Veď to je nehoráznosť. Chlapi, on si neplní tie povinnosti ani cez deň, ani v noci. Ani ma nezakrie, ani nič, len... Veď za tou kurtizánou sa naháňa.